Je 22.5.2017, 7 hodín ráno. Do Manchesteru práve prilieta súkromný tryskač, v ktorom sa nachádza Ariana Grande spolu s jej tímom. Je na svojej európskej turné a ďalšiu zastávkou je Manchester. Koncert sa mal odohrať v Manchester Arene, kde je už od skorého rána veľký ruch. Už od 6 rána tam prichádzajú technici a obrovské kamióny s pódium a technikou, ktoré sa vykladajú za budov. Ariany Grande rozvaluje stovky metrov káblov, zvukové reproboxy, svetelné rám. Manažéri kontrolujú časový plán, všetko musí ísť presne. Na večerný koncert má prísť 14 000 ľudí, takmer samé deti a tínedžeri. Technici si uvedomujú zodpovednosť. Tento koncert musí byť jeden z najlepších celého turné. Vstup do haly sa otvára o 6 večer, ale niektorí ľudia prichádzajú už o 2 alebo o 3. A medzi nimi Salman Abedi. Vyzerá ako úplne obyčajný mladý muž. Džínsy, sivá bunda, ruksak. Na pohľad nevyčnieva, ale v skutočnosti je to radikalizovaný útočník, ktorý sa sem prišiel iba odpáliť. Narodil sa v Manchestri, no jeho rodičia ušli z Líbie počas režimu Muammara Kadáfiho. Často cestoval do Líbie. Podľa výpovedí priateľov sa Salman začal uzatvárať do seba. Prestal sa rozprávať s kamarátmi a začal počúvať extrémistické kázne. Čas jedného výletov do Líbie dostal do kontaktu so skupinami napojenými na islamský štát. Tam sa zrejme rozhodol, že jeho osudom je pomsta západu. Odhlásil sa z univerzity, namiesto školy navštevoval rôzne extrémistické stretnutia. Podľa britskej tajnej služby bol niekoľkokrát zaznamenaný ako osoba zájmu, ale nikdy ho nezadržali. Pár dní pred útokom si prenajal garzónku v centre Manchesteru. Tam si zostavil bombu, výbušninu TAP, známu ako Matka Satana. Naplnil črepinami, skrutky, matice, kolové guľôčky a batoh pripravil tak, aby zabil čo najviac ľudí. Kúpil si aj nový telefón, ktorým aktivoval výbušninu cez telefón. Na tej po obede si išiel posledný krát pred útokom nakúpiť a ku Manchester Arene prišiel okolo 1 metrom, kde ho zachytila aj táto bezpečnostná kamera. Nejde dnu, nemá lístok, ale vie, že ani ho nepotrebuje. Manchester Arena má veľký foyer, vstupnú halu pred turniketmi. Je to verejný priestor, kde sa pohybujú rodičia, ktorí čakajú na svoje deti. Nie je tam kontrola, nie je tam bezpečnostný rám, stačí vojsť, sadnúť si a tváriť sa ako jeden z čakajúcich. Abedi strávi vnútri viac než 4 hodiny. Sedí, povstáva alebo sa prechádza. Sleduje, kam sa pohybujú ľudia. Dvakrát si mení miesto, aby našiel čo najvýhodnejšiu pozíciu. Nikto netuší, čo nesie v batohu. Tým v hale začína koncert. O 9. večer Ariana Grande vychádza na pódium a začína svoju show. Spieva svoje najznámejšie piesne. Je to večer, na ktorý sa mnohí tešili mesiace. O 22:30 koncert končí. Ariana Grande sa lúči a desiatky detí bežia do foyera, kde ich čakajú už rodičia. A práve vtedy, 22:31, Salman Abedi stláča detonátor. Oh my god. It's a bomb. Panic and pandemonium follow as Ariana's otriasa celou budovou. Hneď po výbuchu útočník zomiera a v priebehu sekundy zomiera s ním aj ďalších 22 ľudí. Vrátane vyše 800 ďalších je zranených. Najmladšia obeť v útoku v Manchestri mala len 8 rokov. Volala sa Safi Rousus a o minútu neskôr prichádza na tiesňovú linku tento telefonát. Explosion at Manchester Arena! Explosion at Manchester Arena? Yes! The MES? In the foyer, where the entrance is. Right, the MES? McDonald's used to be. What, right, okay, where you've gone in? Is anybody injured? Yes, Lord! To netušil, čo sa deje. Po pár minútach dorazia prví policajti a záchranári. Ku hale prichádzajú desiatky sanitiek. Celý Manchester sa v priebehu pár minút zmení na zónu bolesti. Sanárske sirény hučia celú noc. Vyhlásia najvyšší stupeň teroristickej hrozby. Armáda posilňuje hladky na uliciach. Polícia spúšťa vyšetrovanie najväčšie za posledné roky. Trhnú do bytu, kde Abedi býval pred útokom. Zatknú jeho brata Ismaila, ktorého vypočúvajú kvôli podozreniu z plánovania útoku. Vyšetrovatelia vytvoria časovú os jeho pohybu. Zisťujú, že útok bol naplánovaný do posledného detailu. Salman Abedi si prenajal byť schválne pár ulic od Areny, kde sa pripravoval na útok. Islamský štát krátko po útoku vydáva vyhlásenie, v ktorom tvrdí, že Abedi bol ich bojovník. Stopy do Líbie sú teda jasné. Ariana Grande okamžite po útoku ruší turné. I just never really seen anything like it, and I was like, decided to continue my tour. It was like, I was like, I'm not putting those costumes on again, I can't. Vracia sa späť do USA, odkiaľ posiela odkaz obetiam. Neskôr navštíví ranených v nemocnici. Ariana Grande sa po pár týždňoch vráti do Anglicka. Chce vystúpiť na benefičnom koncerte One Love Manchester. Vystúpi s Coldplay, Katy Perry a Justinom Bieberom. Na štadióne je vyše 50 000 ľudí. Výťažok z koncerta putuje rodinám obetí. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o tejto tragédii a nezabudnite na odber a like. Plus, kto mi pošle do správy na Instagrame screenshot, že ste si toto video pozerali až sem a napíšte #cash a bude mať follow, dostane malý darček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.